Ako ste si mohli všimnúť, našiel som nejaké irony. Bol som ťažiť vlastne, kde to je? Tu niekde som vykopal obrovský tunel a spadol som do obrovskej priehlbiny. Neviem teraz, niekde tu ten. A naťažil som toho dosť veľa. A keď sa pozrite do môjho inventára, možno vás napadne. A možno vás napadne aj správne, že dnes ideme sa pozrieť do Nedru. Tu sa mi tá vypíka aj zlato, lebo budú tam pigliny. Ale ja tu nebudem viac zdržovať a ideme postaviť Nether portál. A ja by som ho postavil tu niekde. Nemám dostatok hlavy, no. Prečo asi? No tak ja sa idem vyspať a musím ísť ďalej do caveky. Dobre, sme tu, ja sa tu nebudem zdržiavať dlho. Ja si len zoberiem moju lavu a pôjdem preč. Prečo mi to teraz dalo damage? Veď som spal do vody. A prečo po mne ide všetci reálne? Nie, ďakujem. Ja potrebujem len lavu. Ja potrebujem čisto len lavu. Dobre, tak to neviem, jak mám prežiť. Ja nemám ani vypečené to mäso. Dobre, mal som si ho vypiec. Nevadí. Ja si zoberiem rýchlo lávu. A máme 3 lávy. Dobre, pre istotu zoberiem ešte o jedno viac. A ja rýchlo zdrím. Nemám tu nejaké mäso? Nemám tu nejaké mäso. Dobre, tak utekám. Preč! Zombík. Oh shit. Choď preč, creeper. Dobre, bloky sa zídu. Bloky si zoberiem. Prečo mi tá voda dáva furt damage, proste ja to nechápem. Dobre, idem stať čo najrýchlejšie preč. Dobre, označíme si tú caveku, ale určite sem teraz nejdem. A vlastne pokračujeme v portáli, takže ja potrebujem teraz, čo potrebujem? Ja potrebujem ísť tu a robiť boom a boom. Dobre, teraz potrebujem nejaký blok. No však mal som tam dať tento. Tak, teraz potrebujem vodu. Tak, vystaviam sa späť hore. A urobíme to isté, ale tu takto. Nice, potrebujem zase vodu. To je dosť otravné. Potrebujem zase vodu. Tak, zase sa vystaviam hore. Dám tu blok. Toto môžem zničiť. Voda, lava, tak. A máme tu portál. Toto zničím tiež. Dáme si flint. A máme portál do Nedru. No do Nedru ešte nejdem. Idem si najprv vypiec s mesom. Meso, nejaké uhlie tu nemám, no tak dám uhlie, nevadí. Ale, potrebujeme zlatú vec, lebo sú tam pigliny a tí po nás budú útočiť. Keď nepozná Minecraft, tak vlastne pigliny sú prasatá. A keď nemáme nejakú zlatú vec, oni po nás budú útočiť, takže ja si dám zlaté topánky. A počkáme na to jedlo a to nepotrebujem, toto určite nepotrebujem, kyblíky určite nebudem potrebovať, to som zbytočne veľa urobil, si myslím. Tak, vlastne to je jediné, čo zoberiem si toto. A dobre, tak nezberiem to. Mám jedlo a myslím si, že môžeme ísť. Bloky určite mi nejaké bude treba. Bloky nemám. Dobre, ideme iba nakúknuť. Nechcem veľmi nejak preskúmať dneska. Ideme nakúknuť do Nedru. Tak, sme tu a sme hneď pri lave. Staré textúry Nedru. Tak to je dačo hrozné, bolia ma z toho oči. Teraz naťažím nejaký netherrack, aby som mal nejaké bloky a ideme to tu preskúmať. Dobre, tak by mohol stačiť. A ideme sa tu pozrieť, v tejto verzii neviem, či sú fortressky, ale malo by to byť fortressky. A tam už vidím piglina. Portál musím vedieť, že je tu. Bez portála sa domov úplne teraz nevrátim. A ideme sa pozrieť tu. Dobre, ja počujem Gasta, ale v tejto verzii už je Gast. Tak na Gasta mi nechcem ísť. Ale tam je Gast. Dobre, na Gasta mi nechcem ísť. Na Gasta určite idem. Hľadám fortressku teraz, takže Gasta mi netreba. A prečo práve do ohňa som spadol? Super. Aha, tu máme pekný výhľad na dosť veľkú časť Nedru. Ale nevidím tu nikde fortressku. A tam je Gast, dobrá. Tak, hovoril som, že na Gasta nechcem ísť, ale
na budúcom dielu budeme hľadať fortresku a teraz ideme na Gasta. Tak, poď. To som to ostrel. Tak poď sem. Tak poď sem. Poď sem. Tak to som vôbec netrafil. No dobré, poď. Môžem sa do neho trafiť? Tak poď. Kámo. Poď. Tak. Môžem sa do neho trafiť? Však sa traf. Dobre, idem mečom, neboj ma to. Poď sem. Poď sem. Poď sem. Gast je dead, super. Tak vlastne, taký fun fact, Gast, keď ešte nebol tu Ender Dragon, Gast bol hlavný boss v Minecrafte. Takže vlastne teraz sme zabili hlavného bossa a je tu ešte ten, jak sa volá? Neviem, jak sa volá, teraz to vidíte na obrazovke. A ešte jeho zabijem a... poď sem. To je ich nejak veľa. OK, to sa mi nepáči vôbec. Dobre, tak nechcem to veľa preskúmať. Na budúce sa viac pripravím. A na budúce určite nájdeme fortresku. Takže tu takto v Netherri sa s vami rozlúčim. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite like, odber a dajte tu aj zvoček, aby vám neunikol žiadny ďalší diel z tejto série. Ja s vami učím zatiaľ. Čau.